Ahojte priatelia. O týždeň sú voľby, ľudia rozmýšľajú, koho voliť, koho nevoliť, zisťujú a tak ďalej. Chcel som urobiť nejaké video o županoch, chcel som roztriediť županov pekne, nie nejak hejtovať alebo čosi, ale veď ani neviete, ako sa volajú kandidáti na županov, neviete ani, ako sa volajú, čo sľubujú a tak ďalej. Jednoducho, chcel som tomu trošku venovať času, uvidím, či to ešte tento týždeň urobím, lebo mám veľa pracovných povinností. Ale každý si robí nejakú svoju kampaň. Niekto robí to, že chodí od dverí k dverám, niekto robí to, že tlačí kopec novín a roznáša po schránkach a tak. Ja, čo sa týka novín, som nakoniec novín. Mám vytlačených pár strán, ako pár listov, prečo kandidujem, čo chcem vlastne zmeniť a tak, ale poviem vám, že táto štandardná kampaň, to štandardné kamukere okolo volieb nie je pre mňa nejakým... Nie som v takejto kampani vo svojej koži. A uvažoval som, ako ľuďom povedať, ako im vysvetliť môj postoj aplikovaný v nejakej situácii. A k situácii krásne momentálne došlo. Takej, že naši košickí aktivisti, ktorí boli pred istým časom aktívni proti spoločnosti EI, stále vybijajú nejakým spôsobom tlak a ľudia ich sledujú kopec a tak. Dali dve také vyjadrenia, by som povedal. Ľudia, nezabúdajte, kto hlasoval za EI, týchto pochovajte, nevoľte ich a podobne. A urobili aj taký modrý letáčik, no to je ako na Facebooku, neviem, či to bude aj v tlačenej forme, že koho vynášajú na piedestal toho, že boli to tí najčestnejší a najtransparentnejší bojovníci proti spoločnosti EEI. EEI je chutná politická kampaň, je to karta, ktorá priláka voličov, lebo však každý potrebuje parkovať, každý má problém s dopravou a tak ďalej a tak ďalej. Politici sa toho chytili a venujú tomu určitú pozornosť. Kvôli tomu, lebo je to proste spoločenský priateľná téma a tak ďalej a tak ďalej. V Košiciach je parkovanie proste nastavené tak, že ste radi, keď nájdete parkovacie miesto a tu ja keď bývam na Hemerkovej hovorím, mne tu auto je dosť veľký nezmysel, však ja docestujem dakam autobusom, pokiaľ tu nájdem parkovanie. Ja hovorím, mne by to nestalo za tie nervy tu hľadať parkovacie miesto a celkovo sťažovať sa stále na ten systém, že nie nikde zaparkovať a tak ďalej. Dobre, parkovanie pre mňa vôbec nebola nejaká téma, ktoré by som sa chcel chytiť a poďme, lebo áno, vidím, že občanov to štve a určite mi toto priláka voličov. Stalo sa to, že keď sme na KVPčku mali pracovné stretnutie s pánom Tomanovičom, tým zástupcom EEI, čo bola aj na magistrate, na Bielom dome, prezentovať tú firmu, tak som ich počul pri obede, však to už polovica národa pomaly vie. Urobil som video, malo to dosť veľký ohlas a urobil som ho nie preto, že by som chcel pripojiť sa k aktivistom, alebo ja byť aktivista. Teraz podstatná vec je, že na to dali aktivisti teraz, že kto je najväčší bojovník proti EEI, úplne ma vynechali. Ako, to nie je ješitnosť, ale trošku, buďme objektívni, hej. Ja som išiel s kožou na trh pre vás, doslova. A vy nikdy ste mi ani nepoďakovali. To som aj Lacovi Lorencovi viackrát vyčítal, že koľkokrát bol v médiách, v novinách, neviem kde, všade, nikde ma nespomínali. Tak sa mi ospravedlnil pri káve, ale čo z toho, hej? Zabudnúť na mňa je strašne drzý, ale mega drzý krok, lebo odo mňa ste mali megafón skoro rok a viac. Nie, že skoro rok. A prihrievate si polievočku na EEI len čisto preto, lebo viete, že je to chutná téma, že ľudí to oslovuje a že strašne veľa ľudí to štve. Je to taktika, je to úplne sprostá, prasprostá taktika slovenského politika. Slovenská politika, možno celosvetová politika, je jednoducho tak nastavená, že chcete ísť po jednej dobrej veci, že chcete napraviť
Niečo, čo vás proste rozčuľuje, štve a jednoducho chcete ísť dobre. A zistíte, že nie ste na to sám. Zistíte, že wow, veď títo to robia tiež. Títo chcú tiež pomôcť s parkovaním, títo chcú autovraky poodstraňovať a tak. Ale oni to neberú tak ako vy, že vy to beriete, že ideme za dobrou vecou, tak je snad jedno s kým. Nie. Berú to tak, že nie, to my musíme byť, to je naša téma, to je náš politický patent a my budeme na tom balamutiť ľudí do tej doby, kým nevyšťavíme všetky ich hlasy a nebudeme my pri tých korítkach. Ale ty, zlatý môj, si len užitočný blbec, ktorého sme požiadali o pomoc, pomohol si nám, vyšlo to a my o tebe budeme tichučko, nikdy nebudeme ťa spomínať. Hlavne, aby nás ľudia volili, hlavne aby videli, že my sme to a ty nie. Takže ešte raz. Nemali ste odo mňa chcieť pomoc? Pohár vody by som vám nedal. Pohár vody. Jak vy ste politickí aktivisti. Ako vám ide o Košičanov? Vám ide o Košičanov len do toho momentu, aby ste za tým boli vy. A to je to hnusné a to je to predieranie s lakťami a proste ideme síce za dobrou vecou, ale keď idete vedľa seba, dajú vám s lakťom do brady, aby ste odpadli, vypnuli zuby a oni budú tí zlatí Ježiškovia, ktorí chcú byť na piedestále, lebo oni idú robiť dobre pre ľudí. Chyba. Takíto ľudia, keď budú zvolení, príde spriateľená firma, stále bude všetko robiť len nejaká firma, nejaký oligarcha v pozadí a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Nič sa nikdy nezmení. Ľudia, mňa môžete voliť, nemusíte. Ja hovorím, ja podľa mňa nebudem zvolený. Ja som si povedal, moja hranica taká, že či som spokojný alebo zúfalý, je 1000 hlasov. Na 1000 hlasov, ďakujem vám všetkým veľmi pekne, pod 1000 hlasov. Jednoducho neoslovil som ľudí, mal som slabú kampaň, nepoznajú ma. Ale poviem vám pravdu, nechcem robiť tieto. Mal som aj ja, hej, chuť, billboard, neviem čo všetko. Ale ja nechcem premostiť sa na toho štandardného politika, ktorý ukážkovo vám bude sľubovať veci a potom urobí aj tak. To, čo by sa urobilo aj tak, toto ma to štve. Hej. Tie veci, ktoré sú sľubované, sa proste musia urobiť. To je jedno, kto tam bude. Tam záleží o tých komisiách, tam záleží na ľuďoch, na tých reálnych situáciách, ktoré vzniknú. Z jednom prišla chuť. Keď bola revolúcia, po revolúcii sa rozdelilo Československo, tieto veci, a robila sa veľká, šalená privatizácia. Po privatizácii už rozutekali sa peniažky všade, hore-dole. Nikomu nezostalo, respektíve zostalo, ale nie občanom. Obyčajný človek nijak nepocítil nejakú privatizáciu. Maximálne, že ostal prekvapený, že sa mu mení šéf a že je to zrazu všetko v súkromných rukách a tak ďalej. Firma krachuje a neviem čo všetko. Každopádne nabalili sa, koľko to šlo. A teraz už nie je z čoho takýmto spôsobom kradnúť. Už nie je toľko veľa čoho privatizovať a už ľudia trošku tej privatizácii rozumejú. Tak jednoducho, štát rozdeľuje peniaze. Tu máte rovno investičný stimul, bum. Ó, ty si príliš veľký na to, aby si skrachoval. Tak ťa zachránime, to nevadí, že to ide od občanov, poctivo pracujúcich. Tu máš, lebo ty si veľký, hej, big boss. A politici prídu, sledujú a povedia, nie sú peniaze, my nemáme dosť veľký budget. Vy ste nás volili, ľudia, rozumiete? Vy keď volíte politikov, volíte ich na to, aby vám povedali, nie sú na to peniaze a príde potom investor, ktorý dostane dotáciu od ministerstva, dostane odtiaľ dotácie. On bez problémov postaví paneláky a vy môžete hovoriť, my to tu nechceme, neviem čo všetko, tak to bude, pretože je to v jeho majetku, pozemok, alebo ho vie odkúpiť, on na to má peniaze, on má známosti, on si to postaví. A to, že čo chcete vy, na to vám povedia, nie sú peniaze. A územný plán je naplánovaný ináč, tak proste, hej, celé zlé. Na čo volíte tých svojich politikov? Na čo volíte tých poslancov? Na čo volíte župana, starostu, primátora? Na to, aby vám povedali, že nie sú peniaze. Ale peniaze budú rozdávať tam svojim kamarátom. Nad tým sa ľudia zamyslíte. A do budúcna. Ja robím politiku čestne, korektne. Do nikoho nechcem kopať, do nikoho nechcem rýpať. Štve ma viac vecí, ktoré som tu aj na KVPčku zažil. Jednoducho, že chcel som nakrúcať aj pracovné stretnutia, lebo na nich sa hovoria podstatné veci a vôbec sa to
nesretlo s nejakým pochopením poslancov, ale jednoducho všetci ma odpísali, lebo ten debil chodí všade s kamerou, ale jednoducho ja nepotrebujem ísť kradnúť. Ja sa viem uživiť normálne. Ale vy volíte ľudí a jednoducho takých ľudí, ktorí proste potrebujú ísť si nasopliť to tie svoje peniaze a nasopliť si tie svoje provízie. To je to hnusné. A nikdy sa nič nezmení. Stále keď budete voliť ľudí, to sú volení funkcionári. To sú tí, čo sú na plagátikoch, na letáčikoch, na billboardoch, v telke. A teraz vítá každý starosta kandidátov na župana. Ktorých? Prečo starosta jednej mestskej časti alebo starosta nejakej obce uvíta len jedného kandidáta na župana a jeho tam bude protežovať? Veď to je sprostosť. To je blúd. Ak víta jedného, zober si všetkých. Buď ten, čo dá svojim občanom príležitosť vidieť tých ľudí všetkých, rozhodnúť sa. Jasné, niekto je subotechna, niekto je protisystémový, iný je dilino, iné ani povedať nevie slovo, ale jednoducho toto je chore. Politici vám povedia, nevoľte toho človeka, nevoľte túto ženu, ja neviem, Tkáčovú z SNS, lebo ona je nezvoliteľná. Ja chytil by som za páče si človeka, čo povie, nevoľ Mihaľova, lebo je nezvoliteľný. Čo toto je? Čo toto je? Každý, kto kandiduje, je zvoliteľný. Každý, kto kandiduje, je zvoliteľný. Toto pochopte. Nechcem si robiť medzi ľuďmi nepriateľov. Fakt nechcem. Ale keď niekto ma požiada o pomoc a potom, keď mu pomôžem, tak povie, že nie, lebo tu Mihaľov není náš kamarát. Na čo ste to odo mňa chceli? Aby ste o mne mlčali? Aby ste mi povedali o iných ľuďoch, že robili proti EI? Ľudia, spamätajte sa, jak fungujete. Chodíte k voľbám a volíte ľudí s tým, že myslíte si, že sa niečo zmení, vôbec nikdy sa nič nezmení. Stále bude ten systém taký, že vymeníte nejaké figurky, ktoré sú z billboardov, zlezú, spadnú ich sľuby, všetci zabudneme, ale tí v pozadí, tí, čo ťahajú reálne za tie nitky a tí, čo majú obrovské love a tí, čo jednoducho aj po privatizácii, aj týmto systémom sa nahrávali, ktorý teraz funguje, že štát dáva investičné stimuly a neviem, aké všetko možné, z našich daní, ľuďom, ktorí proste si to nezaslúžia, alebo robia veci, ktoré nechceme, tak my ešte budeme podporovať. Ja nie som nejaký antisystémový, ja nie som nejaký burán, alebo čosi, ja práve že chcem ten náš systém demokratický posunúť tak, aby slúžilo viac proste občanom. Každému dovolie prajem veľa šťastia, ale občanom odkazujem, že bolo by to krásne, keby sme sa my zmenili. Každý jeden z nás si musí vstúpiť do svedomia, vedieť, si uvedomiť, čo sa mu na Slovensku nepáči a vedieť robiť kroky tak, aby to zmenil pod seba. Lekári, aby nepýtali úplatky. Politici, aby nepýtali úplatky. Každý z nás, ktorý dostane príležitosť byť uplatený alebo kradnúť, je od narodenia naučený, aby tomu ťažko podolával, je to v nás hlboko zakorenené. Mrzí ma, že si to málo kto uvedomuje, že to, aký sme, nás predurčuje k tomu, čo sa s nami deje. V iných krajinách je korupcia 5 až 10 %. V našej krajine je to 40 až 60 %. To znamená, že zo zakázok ide strašná kopa peňazí tam, kde by nemusela a takým spôsobom sa miniajú peniaze, že vôbec nie sú v prospech obyčajných ľudí, ale jednotlivcov. Na túto tému sme mali rozhovor s Martinom Daňom vo vlaku a povedal mi, aby som dovolie vyšiel s vyjadrením, budem kradnúť ale menej. Nikdy som nekradol. Na úrad som nikdy nedonesol žiadnu dohodu, žiadneho investora, žiadnu zákazku, žiaden kšeft. Nemal som sa na čom nabaliť. A tak sa budem snažiť pracovať aj do budúcna, aby som sa ani nemal na čom nabaliť, lebo chcem meniť veci systémovo. A tak, aby dávali logiku, aby boli prospešné pre širokú verejnosť. A tomuto... A
týmto smerom sa budem snažiť riadiť svoju budúcu politiku v prípade, že ma zvolíte. Poviem pravdu, som trošku skeptický voči výsledku volieb. Bol by som veľmi rád, ak by som dosiahol hranicu 1000 hlasov. Znamenalo by to pre mňa, že som kampaň robil, alebo že ma ľudia poznajú v dobrom. A keď bude pod 1000, tak si proste svoj cieľ nesplním. Každopádne, aspoň nejaké ciele mám. Aké máte ciele vy? Čakáte, že vaše ciele splní nejaký volený funkcionár? Čakáte, že vám bude lepšie, keď niekoho zvolíte? Aby sa vám nestalo, že po voľbách dostanete. Majte sa. Vo väzení väzni žijú, čakajú na amnestiu a ja čakám na slobode, kedy bude slušnosť v mode. Čakám ako na deň cudný, kedy budú ľudia ľuďmi. Korupcie, škandály, kam sme sa to rozstali. Drogy, zbrane, mafie, kto je svinia, prežije. Bomby v autách, na školách, neistotu strieda strach. Znásilnenia, prepady, za pekných letných dní. Vezení, väzni žijú, čakajú na amnestiu a ja čakám na slobode, kedy bude slušnosť v mode. Čakám ako na deň cudný, kedy budú ľudia ľuďmi. Zhubný nádor peňazí, mnohé mozgy nakazí. Charakter sa nenosí, ak máš prachy, niekto si. Korupcie, škandály, kam sme sa to rozstali. Drogy, zbrane, mafie, kto je svinia, prežije. Vo väzení väzni žijú, čakajú na amnestiu a ja čakám na slobode, kedy bude slušnosť v mode. Čakám ako na deň cudný, kedy budú ľudia ľuďmi. Kedy